Český expremiér Andrej Babiš rád používa pri politických diskusiách názorné pomôcky, ako napríklad orieškový krém či dokonca rožok. Teraz išiel ešte o level vyššie a na sociálnych sieťach predstavil svojho nového konzultanta, živého kohúta Silvera. Kohúta využil na to, aby ukázal, že ukrajinské obilie, ktoré sa vo veľkých množstvách dováža do Európy, je údajne nekvalitné. Ex-premiér sa vyjadril, že Kohútovi nechutilo, pretože obilie je kontaminované a okrem toho vraj lacné ukrajinské zrná môžu zničiť české poľnohospodárstvo. Na záver dodal, že národ bude ešte o Silverovi počuť. Technicky Kohút je vpravo. Ja sa musím diviť, že kam to pôjde s tým politickým marketingom, lebo však pamätáme si, jak Fico ukazoval na tlačovke, aký má malý rohlík, hej? Teraz tuto Babiš vyťahol normálne vtáka pred všetkými ľuďmi. Čo bude ďalšie, hej? Že čo, ako Beňová sa blisne svojimi bruselskými kozami, alebo neviem. No nie, o ten Babiš požiadal o zložku, no. Podal a chce vedieť, aký má tento zmrt, lebo tak volá toho Silvera, podobne ako ministra zahraničných vecí, že či má aj deti. A zistuje, že prečo neznáša vajcia. Nikto mu nepovedal, že je to Kohút, no. A všimli ste si, že Babiš hovorí niekoľkými jazykmi? Len bohužiaľ všetkými naraz. Ale naozaj, ono to je, známe je to, že vlastne keď chlap už naozaj nevie, čo má ponúknuť, tak jak sa mu povedal, áno, vtedy vyťahuje vtáka. Ale Babiš sa dokonca s týmto aj rozpráva. To tam bolo písané. So Silverom? Áno, so Silverom sa s tým rozpráva. A na druhej strane možno sa všetci mýlime a toto je prvý konečne schopný odborník v strane áno. Hanza, Miško, povedzme si na rovinu, ono to nie je nič výnimočné, to, že chlapi sa naozaj občas z času na čas nahlas rozprávajú so svojimi vtákmi. Dokonca taký Mišo má pravidelný ranný diskusný klub s názvom Halo, vstávame. Ale... Ja som dneska vstal skôr ako on. Spokojne spal na mojom bruchu. Ale čo chcem povedať je to, že pozor, ak by sa pán Babiš stal po voľbách premiérom v Česku a nechal si toho Kohúta ako svojho hlavného poradcu, šéfa poradného tímu, len aby sa tým neinšpiroval Robert Fico, lebo to by zrazu, ako keby Edo Chmelár a Erik Kaliňák mali po ptákoch. Tak Fico by si mohol vybrať aj medzi kvalitnými sliepkami, no ale to je jedno. Jednu sliepku už mal ako štátnu radkyňu. No. Ja si, ako sa tak ja na ňo pozerám, na tohto expremiéra Babiša, tak sa pozerám. On si podľa mňa tiež občas zobne. Ale zrno to nebude.